Zmena atmosféry. Myšlienka tohtoročného Godzone Tour je výnimočná. Nálada v našej spoločnosti hustne a jej zmena je fakt dôležitá. Je to výzvou pre každého z nás. Viem, nebude to jednoduché, každý deň sa stretávame s problémami, ktoré mnohých oberajú o elán a motiváciu. Ale ste tu vy. Sme tu my, ľudia, ktorí stále veria, že sa to dá. Ľudia, ktorí majú silu aj guráž zmeniť veci k lepšiemu. Zmeniť atmosféru v našej spoločnosti. Už roky pracujem v zdravotníctve, ktoré túto zmenu potrebuje ako soľ. Počúvam často okolo seba, čo všetko sa nedá. Ale nie je to tak. Každý úsmev, každý prejav úcty, pomocná ruka pre chorého. Každé rozhodnutie postaviť sa zlu prispieva k zmene atmosféry tam, kde ide o zdravie a život. Chcete vrátiť ľudský faktor do zdravotníctva? Pridajte sa k zdravej spoločnosti.